Tak vás všetkých vítam. Tak ja začnem akože rozprávať o úplne novom programe, projekte, ktorý vlastne je dlhodobý a ktorý sme so Šlomím začali vlastne pred pár rokmi. A volá sa to laktizmus. Laktizm, monoteistické náboženstvo, ktoré uznáva bohyňu Laktériu. A vlastne bohyňa Laktéria je kolektív žien. Sme spomínali kolektív, takže je to kolektív žien, ktorý ale vlastne nepozná geopolitické hranice. A vzniklo to vlastne v rámci a súčasti akože mojej dlhodobej práce spolu so Šlomím. S tým, že sme vybrali 12 žien, ktoré vlastne túto bohyňu stvárňujú. Ale veríme v to, že vždycky, keď nejaký kolektív žien sa dá dohromady, tak sa stanú vlastne bohyňou Laktériou. V tomto prípade ja som vybrala s manželom 12 žien, ktoré sú naše kamarátky, ktoré si vážime. Väčšinou sú to umelkyne alebo antropoložky, pretože ja vždycky pracujem vlastne s kolektívom a vždycky pracujem v rámci interdisciplinarity. Akože to sú vlastne akože veci, bez ktorých sa vôbec nezaoberá ako keby akože moja práca. A preto v rámci tohoto sme vybrali 12 žien. Týchto 12 žien je akože medzinárodný haj. A niektoré teda žijú v Izraeli, niektoré žijú v Rakúsku, niektoré žijú v Čechách. A takto vznikol ako vlastne náš kolektív. Nič menej, vlastne celý tento projekt vznikol na základe Šlomího histórie, na základe vlastne, že Šlomího prababka, my sme robili akýby rozhovor s jeho otcom, teraz s jeho dedečkom a rozprával o svojej mame, ktorá vyrastala v Jeruzaleme a je vlastne z rodiny, ktorá je španielský ladino-židia a v Jeruzaleme vlastne sú roky, čo je ako veľmi netradičné na tie rodiny, akože, že to je jedna z najstarších jeruzalemských ako rodín. A v období vlastne ešte keď teda v Palestíne boli Angličania, tak v období, keď vlastne akože boli boje, tak jeho vlastne prababička, babka Samúcha, kojila palestínskeho chlapca. To znamená vlastne, ako pre nás to bol strašne ako dojemná, osobná rodiny, ako osobný príbeh, že židovská žena vlastne v tom období, ako neboli súnare, nebolo umelé vlastne mlieko ženské, tak vlastne kojiť dieťa inej ženy znamenalo vlastne dať život tomu dieťaťu. A tým vlastne, akože, že sa jednalo vlastne o moslimského, palestínskeho chlapca a vlastne o židovskú mamku španielského pôvodu, sa nám to zdalo veľmi dojemné, plus akože ako v moslimskom náboženstve sa verí, že keď takéto niečo prebehne, tak sa z tých detí stávajú ako vlastne súrodenci. Takže vlastne Šlomí, jeho dedeček, židovský Izraelčan, mal palestínskeho moslima brata. Na základe ako milk kníšip sa to volá. A na základe tohoto celého sme vlastne ako vymysleli ale sme začali budovať tento celý projekt. V rámci úplne každého projektu roky ja už pracujem či už so Šlomím, alebo s Romane Kalepantera, alebo s inými umelcami, ktorých vždycky ako proste pozývam, alebo pracujem s nimi. Tak vždycky tá interdisciplinárita je strašne dôležitá a ja pracujem vždycky s politológmi, alebo so sociológmi, s antropológmi a je to strašne pre mňa dôležité, aby časť vlastne tej mojej práce bol výskum. A vždycky to vlastne ako tak bolo. Práve preto, že si berem
strašne dôležité politické problematiky ako témy, tak nikdy som ako ja, ako umelkyňa, výtvarnička, nemala tú odvahu a ani nechcem ju mať. Vlastne bez toho naštudovania a bez expertov vlastne ako nejakým spôsobom pojednávať tieto témy. A presne takto je to vlastne aj v laktizme. Laktizmus, jak je vlastne z tých 12 žien, tuto hore vidíme fotografie, ktoré už, všetky tie 3 fotografie sú na základe Galtona, ktorý vlastne skladal buď zo židovských alebo z rómskych tvári a hľadal tam určitý stereotyp, ktorý je v podstate na základe veľkého rasizmu, tak my sme vlastne ako keby urobili presný opak. My sme vlastne veľmi diverzné ženy dali dohromady a vytvorili sme tú istú tvár a vlastne chceme tým ukázať, že vlastne každá technológia sa dá využiť ako na niečo veľmi negatívne alebo na niečo veľmi pozitívne. Takže jeho rasistickú vlastne ako techniku vo fotografii sme použili úplne vlastne ako na úplný opozit, na diverzitu a potom súčasťou vlastne celého projektu sú texty. Používali sme texty o migrácii žien a o ženách migrantkách. Text vlastne, alebo najnovší výskum, ktorý napísala Eva Čech-Valentová, takže sme vlastne ako s ňou spolupracovali. A v inštaláciách vždycky ako vlastne prebiehal či v češtine, lebo tá výstava potom prešla bola v Jeruzaleme, ale začala 7. válka a my sme tam akurát boli, tak to potom neskôr o tom. Ale vlastne máme ten text preložený vlastne od Evy Čech-Valentovej o ženách migrantkách aj do angličtiny. Takže vlastne tam celý čas tej inštalácii bol. Súčasť vlastne inštalácie je za to, že my sme ako vlastne preberali, jakým spôsobom teda to kojenie, alebo jakým spôsobom by sme my mohli mať, alebo bohyňa laktéria, alebo laktizmus, ako mať nových veriacich, alebo nových proste ľudí, ktorí by ako podporovali bohyňu a kolektív laktérie. Tak sme sa rozhodli vlastne akože, že to urobíme cez hríby, ale cez druh hríb, ktoré práve majú v sebe alebo obsahujú mlieko. Teda ako laktózu tým pádom. A vlastne na každej výstave sme pestovali hríby a prepojili sme to zase s ekológiou a so situáciou vlastne rómskych komunít na Slovensku a s neprístupom buď vody, alebo to, že vlastne bývajú na skladkách. Toto je práve už laktizmus mycoremediation a v tom vlastne ako pod tým sklom je mapa Slovenska. Tá mapa Slovenska je urobená z myselí, ktoré postupom, ako to je na výstave ako u Václava Špály, Chalupáži, výstavu, ktorú robili, tu je vlastne mapa všetkých slovenských, rómskych osád, mapa Slovenska. A zase sme pracovali vlastne s 2 ekológami, ktorí robia výskum, čo sa týka vlastne ekologickej spravedlivosti. Buď teda, tento výskum sa priamo venoval, že plno tých osád je na skládkach. A teda v rámci, alebo po 89., keď sa akože Rómovia vyhadzovali zo stredu mesta, tak sa kupovali najlacnejšie pozemky a tie boli väčšinou na skládkach.
A vlastne je tam aj opis zdravotného stavu všetkých Rómov, ktorí takto bývajú. A vlastne tie červené bodky, ktoré vidíte, tak to sú všetko tie osady, ktorých sa to týka, ktoré sú teda akože na tých skládkach. Inak akože celý tento výskum je normálne zverejnený online, či o ženách migrantkách, alebo tento ekologický výskum. Takže vlastne akože je to dostupné a vždycky na každej tej výstave, či v češtine alebo v angličtine, je to dostupné, tieto výskumy. Nič menej, po celé obdobie výstavy sme zaznamenávali a fotili. Každý deň vlastne niekoľko fotiek vznikalo toho objektu a tie mycelia vlastne postupne ako keby jedli tie červené bodky a zmizli vlastne tie osady, takže akože mycoremediation, ako vlastne, že sa to ekologicky ako vyčistilo, ako keby samé, alebo tá príroda to vybavila za nás, to, čo sme my zničili. Vo výsledku inak vyzerala vlastne tá mapa Slovenska nakoniec takto. Takže vlastne ako celá biela a huby zvíťazili. Takisto sme na výstave vlastne nechali papiere, ktoré obsahovali tieto texty, či o ženách migrantkách, alebo práve texty, ktoré sa týkajú ekológie. A tie mycelie ich v rámci tej výstavy ako modifikovali tie texty, lebo niektoré teda časti sa stali neviditeľné, niektoré naopak, takže vlastne bol to taký akože živúci akože text. Toto je už, že sme vlastne túto výstavu pripravovali ako do Izraelu, vznikol aj akože katalóg, ktorý je teda v angličtine, hebrejštine a arabštine. Tak keby niekto chcel, tak je tu. A vlastne, ak som spomínala, tak 7.10. To bolo asi 3 dní potom už, jak sme inštalovali. Toto je naša produkčná miesta, kde sme vlastne ako vystavovali. Arty Studio Jeruzalém. Tak vlastne ako začala vojna. My sme samozrejme počuli ako keby správy, lebo respektíve my sme iba prišli inštalovať do Jeruzalemu, takže to bol hrozne brutálny hardcore, že zrazu sirény, v Jeruzaleme nebývajú sirény. A bolo to teda akože hodne stresujúce s tým, že vlastne ako sme tam boli aj so synom, ktorý prvýkrát zažil ako válku. A teda tých niekoľko dní, čo sme tam boli predtým, jak sme boli repatriovaní, tak teda boli fakt ako veľmi stresujúce. Tu sme už s rodinou vlastne akože v Jeruzaleme nebol vlastne ani kde nebol ukryt a v Tel Avive sme teda utekali do krytu s celou rodinou. A mňa repatriovali Slováci a Šloma repatriovali Češi. Takže obidvom krajinám ďakujeme. Nič menej, potom sme sa vrátili, výstava nebola. Samozrejme, že všetky otázky, že čo s výstavou vo vojne, akým spôsobom vlastne, že či to vôbec ako je treba, že proste ľudia umierajú, je to hardcore, je to úplne o niečom inom. Nič menej naše kurátorky, ktoré sú inak súčasťou bohyne Laktérie, súčasťou týchto 12 žien, sa rozhodli za to, že je práve vojna, za to, že Laktéria je súčasťou tých 12 žien sú ženy židovky, sú ženy arabky, moslimky a kresťanky a sú tam všetky. A celý vlastne ten projekt je veľmi mierový projekt a vlastne preto sme ho chceli urobiť v Jeruzaleme. Zdržieť to proste miesto všetkých náboženstiev dohromady. Takže sa rozhodli, že vlastne to urobia, ale že tú celú výstavu budeme ako vlastne stavať online. Takže my sme cez WhatsApp vysvetľovali, oni nám robili tú sochu slovenských osad, nám robili kurátorky a posielali nám, že či to je OK. A vlastne ako fakt celú výstavu postavili, potom nám ešte posielali, že vlastne ako z ničoho nič, prvýkrát v živote im narastli huby v ich ako kvetináčov.
A medzi tým samozrejme sme riešili proste tú brutalitu a tú veľkosť vojny, ktorá vznikla. Takto nakoniec vyzerala výstava. S tým, že samozrejme sme boli všetci zdeprimovaní a stále sme sa pýtali, akože, tak čo s tým ďalej. A rozhodli sme sa vlastne, že vo vnútri výstavy budú prebiehať workshopy pre traumatizované deti a rodiny, ktoré práve boli z oblasti akože napadnutí ako teroristami a ktoré vlastne stratili rodičov alebo proste stratili príbuzných. A sme urobili vlastne umelecké workshopy vo vnútri pre tých, ktorí to akože potrebovali. Prvýkrát vlastne k tomuto sme urobili aj taký akože oltár k bohyne Lakterie, ktorý bol vlastne pred vchodom a nakoniec toto bola vernisáž, ale v rámci vernisáže v období, keď vlastne my sme sa už vrátili a zrazu sme videli celú veľkú nenávisť, ktorá vzniká v Európe. Buď strašná polarita a buď na jednej strane strašná nenávisť a ignorácia v rámci židovských, izraelských vlastne obyvateľov, ktorých uniesli alebo brutálne zabili. A na druhej strane zase presný opak, ignorácia buď toho, čo sa deje v Gaze a obyvateľov proste palestínskych v Gazi. Keby akože vlastne sme stratili totálnu humanitu a pre mňa bolo vlastne ako veľmi dojemné a veľmi dôležité, že sa podarilo na tú výstavu, ale samozrejme cez organizáciu Sulcha, čo je v hebrejčine odpustenie, to je organizácia, ktorá funguje veľmi dlhé roky v Izraeli a väčšina rodín, ktoré sú už časťou ako keby tejto organizácie, stratili väčšinou niekoho vo vojne a sú ochotní a boli ochotní vlastne priznať túto vernisáž, ktorá sa udiala v podstate asi o 3 týždne už, keď celá vojna začala po tom teroristickom útoku. A stretli sa vlastne ako na výstave moslimovia, židia, kresťania a navzájom si odpúšťali. Akože pre mňa to bolo úplne neuveriteľné v tom období, keď som bola tu a vlastne som cítila tie šílené hejty ako z každej strany vlastne. Tak to asi bolo také ako veľké satisfaction, že sme to vlastne všetko zažili. A toto je vlastne naša izraelsko-židovská kurátorka, to je Hanan Abu Hussein, veľmi úžasná žena, ako umelkyňa palestínska, ktoré obidve sú súčasťou vlastne bohyne Lakterie. A to boli na vernisáži a takto vyzerali ako tie workshopy, ktoré boli vlastne organizované. Potom my sme pripravovali teda, boli sme pozvaní v rámci Fotograf Festival od Adama Vackaža a Noémy Smolikovej urobiť nový projekt, na ktorým sme pracovali v podstate niekoľko mesiacov a ktorý mal ale vlastne byť súčasťou nášho rozsahlého projektu Lakteria, ale sme teda chceli urobiť židovskú bohyňu Lakteriu a práve kvôli vzrastajúcemu nejakej nenávisti a antisemitizmu, ktorý tu bol. Ale samozrejme sme chceli zostať tak, jak sme vždycky veľmi kritickí, akože aj voči akože izraelskej politike a tak ďalej. Nič menej téma vlastne mala byť akože kolonizácia a rasizmus, s tým, že pre nás sme riešili, ja so Šlomím, že v rámci kolonizácie vlastne prišiel do arabského sveta antisemitizmus. A je to strašne dôležitá téma, ktorá je vlastne niekde na pokraji celej témy o kolonializme a dekolonizácii. A práve si myslíme, že by bolo veľmi dôležité ju nejakým spôsobom pojednávať. Nič menej, aj keď fotograf festival má Make Voices Be Heard, tak vlastne Noémy Smoliková mi nakoniec zdelila, že nás nebude vystavovať, za to, že antisemitizmus není rasizmus z tohoto dôvodu. Nič menej
dúfam, že tento projekt bude nejak pokračovať inde a na nejakom inom festivale. Spomínam to kvôli tomu, že v priebehu celého vlastne môjho života, celej mojej vlastne práce, buď to bol islám v Čechách, nechceme, ktorý ma nenávidel, alebo naopak, akože, ale vlastne zo všetkých strán vždycky som zažívala buď bojkot, alebo naopak, že ma niekto pozýval na výstavy len kvôli tomu, za to, že chcel vyriešiť kultúrny bojkot. Takže som sa naučila za tie dlhé roky ako keby s tým nejak narábať, aj to súčasťou teda mojej každodennej praxe v podstate. Preto o tom hovorím a preto si myslím, že je dôležité vlastne o tom rozprávať. Že umelci, ktorí pojednávajú témata ako ja, tak sa im to stáva naozaj na dennej báze a vlastne preto sa nestávame súčasťou rôznych festivalov, pretože sme cenzurovaní. Potom ďalší jeden z takých akože novších projektov bol My Media Profile a je to vlastne projekt, ktorý už práve reaguje na 10 rokov, kde ako umelkyňa a aktivistka som vlastne bola na sociálnych médiách brutálne ako šikanovaná. S tým, že to zašlo do úplne až takých, že som mi hackli maily a dostávala som už na SMS-ky výhražky, také, že chceme ťa zabiť a tak. Ja som bola niekde na vernisaži, napríklad vo Fínsku, v Helsinkách a mi dojde, máš umreť. A také. Takže toto bolo tiež ako vlastne dosť na dennej basis. A ja som vlastne, My Media Profile je reakcia na všetky tieto hejty, ktoré som ja pozbierala. A ja som vlastne sa s nimi takto vysporiadala, že som urobila 3 velikánske postre. A to je presne, že buď mi vyčítali teda, že som židovka, buď mi vyčítali, že som žena, ktorá je iba aktivistka. A snažili sa práve dehonostovať, že to teda není umenie a aktivizmus. Z určitých dôvodov úplne jednoznačných, za to, že práve ten štatus umelca je veľmi dôležitý. Takže vlastne tá ironizácia je na mieste, ako keby, a je súčasťou akože stratégie, ako dehonestovať vlastne umelca. A potom samozrejme bola časť ľudí, ktorá ma dehonestovala práve preto, že som propalestínska aktivistka, aj keď som židovka. Takže vlastne som urobila akože 3 tieto postre, ale s tým, že sprevádzali všetky tie texty, ktoré proti mne boli napísané. Jedna z takých asi najbrutálnejších bolo, okrem toho, že mi teda povedali, že som dcera bratislavského rabína, čo ma naopak veľmi potešilo, ale bohužiaľ to tak není, že sa mi to zdalo ako kompliment, tak bolo vlastne, ja som urobila v roku 2006, 14.8.2006, v galerii Noudy som online porodila. A vlastne môj pôrod bol online, ale nikto v živote o tom nikdy nerozprával. Akože žiaden kurátor alebo proste teoretik sa toho akože, ako proste to odignorovali, aj keď teda galéria Noudy bola plná. A keď som sa vrátila z porodnice, všetci, no videli sme, ale akože úplne vlastne veľké ticho ako na scéne umeleckej, až kým vlastne Tereza Stejskalová nenapísala vlastne o ženách v pôrodoch a inak to tak vyzerá, že vlastne som ako bola medzinárodne prvá žena, ktorá z pôrodu urobila umelecké dielo. Čo bolo taký, ako samozrejme to bola reakcia na to, že Dušan povedal, všetko, čo je v galérii, je umenie, takže keď tam je pôrod, tak to bude umenie a tak ďalej. Ale jediní, kto o tom písal, vlastne boli náckovia. A tí jediní spomínali, že teda, že som teda, že som taký blázon, že som rodila online a že bolo vidieť hlavičku hnusného malého žida, ktorého som porodila. A toto sú ako tie aktivistické. Samozrejme, ja mám hrozne veľa diel, ktoré sú úplne iba do múzeí a ktoré sú totálne politické, ale vôbec nie sú aktivistické. Toto je súčasť z toho, je to Museum of Ethnology a dokonca to bolo zverejnené v knižke od MoMA. To
To keď som bola teraz v New Yorku, tak som bola strašne nadšená, že som videla v poličke niekde, kde je aj moja práca. A vlastne je to A Critical Anthology 2018, published by the MoMA. No. Je to Central and Eastern Europe. Nič menej, toto dielo vzniklo v rámci kurátorstva týme Junghaus, ktorá založila, alebo je jedna zo zakladateľov ERIAKu, ktorý sa venuje súčasného rómskemu umeniu a sídli v Berlíne. My sme vlastne ako roky spolupracovali a ona ma poprosila, dala mi iba tento JPEG, ktorý môžete vidieť v strede a ktorý je práve z etnologického múzea vo Viedni. Fotograf nie je ani antropológ, ani umelec, ale myslím, že to bol bankér, alebo pracoval šporiteľne, niečo také. A jeho záľuba bola fotiť ženy Rómky cez jeho prázdniny a voľný čas. Nič menej celé antropologické múzeum, etnologické múzeum vo Viedni je v podstate plné týchto fotografií do dneska. Sú šílene dehonestujúce voči akože rómskemu ženskému telu. A vlastne ma týma poprosila, akože, aby som nejak reagovala a ja som urobila teda Museum of Ethnology 1, 2, 3. Jedna som tam vlastne ako dodala Miss Nude americkú, ktorá vlastne v 60. rokoch sa hrozne preslávila a vlastne oslavovala nahé ženské telo, biele a všetko v pohode, kdežto oproti tomu vlastne tá fotografia rómskych žien není oslava rómskeho ženského tela. Potom som urobila 2, kde vlastne ako naznačujem iba, že nikdy nevieme, čo sa deje v prízme alebo za prízmou hľadačika, že či ich niekto nútil, aby sa vyzliekli, alebo ich nenútil. A Museum of Ethnology 3 je vlastne akože paparazzi. Akože, že vlastne táto fotka tohoto antropologa je hodná presne toho istého ako paparazzi. Toto je dielo, ktoré tiež absolútne neaktivistické vzniklo pre Múzeum Polín v rámci rezidencií takých so Šlomím Jafe, ako s mojím manželom. Volá sa to Polish Burekas a je to trilógia filmov a točili sme ich spolu. Taky používame nové médiá, ktoré sú extrémne old už. Vlastne kamarát Willem nám robil vlastne 3D tváre na to. Tie bodky zelené, ktoré vidíte, sme použili naschvál ako určitý vizuál, ale v podstate v tej dobe bez toho sa nedal urobiť ten tracking. A reagujeme... Celá táto trilógia je výdyš. Tuto môžete vidieť tú herečku, ktorá je teda herečka z poľského Jidiš divadla. A drží v ruke bund vlajku, bundisti. Tak ako sionizmus vznikol, v tej istej dobe vznikol aj Bund. Sionizmus chcel vlastný štát pre Židov v období akože brutálneho antisemitizmu v Európe. A bundizmus presný opak, že vlastne ako bundisti boli pyšní Židia Češi, alebo proste Židia Poliaci a chceli zostať tam, kde sa narodili. A boli vlastne akože pyšní na svoj národ, v ktorom sa narodili. A my vlastne ako tieto dve teórie ako keby prepájame, ale prepájame to so súčasnou izraelskou politikou. Vybrali sme si 3 veľmi dôležité politické osoby. Jedna je Talifa Chima, ktorá bola, všetky 3 sú vlastne osoby, ktoré sú
izraelskí Židia, ale sú mizrachy, teda pochádzajú z arabských štátov. To je, čo vlastne ako vôbec tady nikto nevie, že nie sú všetci Aškenazim a nemajú sa prečo všetci vrátiť do Európy, ale je tam hrozne veľa Židov, ktorí sú vlastne z arabských štátov a majú, vedia arabsky a majú akože, a donesli si svoju kultúru, ktorá nie je len židovská, ale aj arabská. Nič menej, my sme si vybrali všetkých týchto akože troch, ktorí sú mizrachim a sú z tých arabských. Talifa Chima sa stala veľkou aktivistkou propalestínskou a vlastne vlastným telom chránila pred izraelskou armádou palestinského teroristu, ktorého teda armáda nemohla odstrániť, že ju nechceli zabiť ako židovskú občanku. Čo dneska už je úplne inde politika. takže pre veľmi veľa ľudí bola vlastne zradkyňa štátu Izrael a pre veľmi veľa ľudí bola hrdinka, akože, ktorá... Takže kontroverzná osoba. Potom vlastne sme tam hore zobrazili vraha prezidenta Rabina. Neviem, či si spomínate, on bol asi najbližšie v Izraeli k mierovej dohode s tým, že vlastne ho zastrelili. A zase ho zastrelil človek, ktorý je vlastne mizrachi žid, ortodoxný, hej, ako. A úplne vlastne posledný, ktorý tuto není, tak je Vanunu. A Vanunu, to bola taká veľmi veľká kauza. Dodneska aktivisti si píšu niečo na ruky. A je to kvôli nemu, pretože on vlastne zverejnil nukleárne schopnosti štátu Izrael medzinárodne. A bol do nedávna zatknutý od proste šílené roky. A chytili ho nakoniec len kvôli nejakej žene, ktorá ho zbalila v nejakom hoteli. Takže taká tragédia tiež. Takže vlastne celá táto trilógia ako keby pojednáva tieto tri kontroverzné osoby, a väčšinou sa to teda premieta v múzeách alebo dokonca aj na filmových festivaloch, ako tieto diela. Tak asi rýchle prejdem, aby sme to nejak akože stihli vlastne k skupine Romane Kale Pantera, čo som si prvé robila srandu, že dneska je to lepšie povedať, že to je kolektív. Ale založili sme to spolu s Davidom Tischerom, ktorý vlastne je zakladateľ Ara Art, LGBT rómske prvé v Európe vlastne ako dodnes a s Vierkou Duždovou Horvátovou. A začali sme spolupracovať v roku 2006 a je neuveriteľné, že vlastne spolupracujeme spolu dodnes. A takisto, jak som sa snažila vysvetliť, tak veľmi veľakrát ma všetci škatulkujú, že robím iba aktivistické umenie, ale akože, ktoré fakt robím a robím ho naozaj v priebehu proste akože 20 plus rokov. Ale vždy vlastne robím aj diela, ktoré nie sú zásah vo verejnom priestranstve a ktoré práve patria buď akože na filmové festivaly alebo do múzeí iba. A v tomto prípade táto skupina Romane Kale Pantera, teda čierni rómski pantery, aj keď je to skupina, ktorá je fluidná, okrem toho, že my teraz sme to založili, vždycky k nám niekto príde, niekto odíde, vždycky sme interdisciplinárni, vždycky akože nám pomáhajú nejakí právnici alebo novinári a romisti. Vždycky proste máme v skupine ľudí, aktivistov, ktorých tá téma zaujíma. Ale takisto, akože v rámci Romane Kale Pantera vlastne robíme akcie, ktoré sú smerom pre umeleckú scénu, ktorá je veľmi homogénna a napriek tomu, že sa veľa vecí zmenilo, tak k dobrému. Taký kvôli plno ľuďom, ktorí sa vlastne o to aj snažia, čo je fun, vlastne tú scénu urobiť menej homogénu, tak v podstate veľakrát vlastne buď z nejakej nevedomky, akože z nezájmu, alebo z nejakých iných dôvodov, akože proste dochádza k tomu, že zase vlastne
tí, ktorí vždycky rozhodovali, teda väčšinou bieli patriarchálni muži vlastne rozhodujú ďalej. Kto vystaví, kto nevystaví a kedy vystaví. Vlastne, že sa tých vecí nezmenilo veľa. Pretože vlastne tie inštitúcie stále vedú tí istí ľudia. Ale už pod pokrývkou, že sme všetci kolektívni a sme všetci vlastne hrozne vstrícni, akože menšinám a tak ďalej. Nič menej toto dielo sme urobili ako reakciu na Brnox od Kataríny Šedej s tým, že sme si vlastne asi najviac preštudovali jej knihu, myslím, viacej ako všetci ostatní, ktorí tu sedia. Sme ju naozaj študovali detailne, snažili sme sa s ňou aj s Katarínou komunikovať ako v rámci toho a teraz sme zhodnotili, že to je vysoko rasistická kniha, ktorá absolútne vlastne iba zdvíha stereotypy. Kdežto samozrejme sme zistili, že niečo také povedať v českej umeleckej scéne je veľmi problematické, že sú ľudia, ktorí sú untouchable. A akože veľmi veľa ľudí to zobralo osobne. Hej, ako túto kritiku. Nič menej, to bolo veľmi fascinujúce, pretože my sme v podstate v rámci tej performance, ktorá prebiehala ale teda v Brne, v Múzeu rómskeho umenia, rómskej kultúry, tak sme prečítavali, každý z nás prečítaval odstavce, ktoré nás fakt naštvali. A celá tá performance vlastne bola, že my ti to nežereme, Katarína Šedá. Nič menej sme hovorili aj rómsky, akože a sme reagovali na to, že to má odstavec čarovanie, teda stereotypy, Rómovia čarujú a tak ďalej. A my sme akože teda robili, že my ju začarúvávame. Čo bolo úplne neuveriteľné, akože po tej performance, potom sme ako tie odstavce jedli, preto sme hovorili, že nežereme ti to, lebo preto tam vidíte džusiky, pretože to bolo dosť ťažké vlastne ten papier skonzumovať v rámci performancy. Nič menej. Je to napríklad strašne zaujímavé, že keď o tejto performancii rozprávam ako vlastne rómskym divákom, je to úplne iná reakcia. Že keď im poviem, že mi ľudia po performancii telefonovali, že to sme tak fakt prehnali za to, že proste my sme začarovali Katarínu Šedu. Takže si naozaj akademici, intelektuálovia, umelci myslia, že Rómovia vedia čarovať, tak sme na tom dosť dobré ako spoločnosť. Takže keď toto rozprávam ja zase rómskym divákom, tak oni sa brutálne, že všetci smejú. Že tie reakcie sú úplne odlišné. Potom toto je tiež reakcia, že Mifeš ukraden, čo je teda na Mikeša, Mifeš je, lebo ako vlastne Mephisto, ako sme použili. A tady pracujeme so stereotypami, je to tak tiež snaha o nejaké, ako vlastne dekolonizovať príbehy, na ktorých sme akože vyrastali. A tedy bolo dobré akože začať vlastne od toho, čo my tu máme a s tým, že akože vlastne tieto príbehy že stále čítajú a vidia všetky naše deti, ktoré vyrastajú v Čechách. Na to mi napríklad Vierka Duždová-Horvátová, ktorá so mnou spolupracuje a založila Romane Kalané Pantera, povedala, že v živote nekradla, ale v škole, keď mala čítať túto knihu, tak to bola jediná vec, ktorú ukradla. Lebo sa naštvala, samozrejme. Že teda stereotypizuje Rómov, že ukradli vlastne Mikeša a tak ďalej. My to tu robíme úplne opačne, pretože vlastne urobili sme zase čarodejníkov z tej rómskej rodiny. Rómovia zase nemajú radi mačky, kočky, za to, že majú povery, že prinášajú proste zlé veci, takže oni toho Mifeša odčarovávajú, a berú z neho zlú energiu a tak ďalej. A vlastne o tom je celý ten príbeh, ktorý reaguje akoby na stereotypy rómske, ako voči kočkám zase, a naopak na stereotypy väčšinovej spoločnosti. Takže sme vlastne ten príbeh celý prepísali. Potom toto je taká typická aktivistická, artivistická vlastne performance, ktorá bola oproti českému parlamentu. A bolo to vlastne období, my sme to nazvali Okamurova horúčka.
Bolo to v období, kedy Okamura vlastne, alebo tie jeho vyhlásenia v podstate povedali, že rómsky holokaust neexistoval. Bolo to na úkor vlastne Lety Úpisku. Neboli jediní, samozrejme, urobilo to veľký mediálny škandál a my sme vlastne ako Romane Kale Pantera vyrazili do parlamentu s tým, že sme vedeli, že keď tam ideme, tak musíme akože stretnúť Babiša, musíme jemu dať ten náš balíček prvej pomoci proti Okamurovej horúčke. Ale vlastne sme použili ozajstný ako návod balíčka akože na horúčku, ktorý sme prepísali a akože vyznelo to veľmi akože vtipne a humorne, že že treba si dať pozor, aby v parlamente sa vlastne ako táto epidémia nerozširovala, epidémia vlastne akože denying of the Holocaust. Tak to bolo akože koncepčné. A na záver sme akože napísali, keby mal niekto problém s týmto balíčkom, akože, tak môže zatelefonovať Romane Kale Pantera a my mu poradíme. Nič menej, samozrejme, my sme potrebovali nejakým spôsobom vedieť, kedy Babiš bude v parlamente, skade vyjde a tak ďalej, takže to vlastne akože bola dosť taká akože náročná organizácia. A je to vlastne ako prvýkrát, kedy sme používali tieto Romane Kale Pantera čapice, ktoré majú byť komické a tiež reagujú ale na zákony niektoré, ktoré boli ako zákony, ktoré vznikli v rámci alebo proti islámu, akože nezahalovať si hlavu a proti teroristickým útokom. Takže vlastne ako máme hlavu, máme tvár akože vonku a máme tie komické akože uška, ale používame vlastne, že to bolo akože súčasťou toho. Toto bola pre nás akože taká jedna zo zložitých akcií, za to, že zomrel človek a my sme mali na to reagovať a bolo to prvýkrát, že sme robili akciu performance nejakú v rámci demonštrácie. Toto dielo vlastne nakoniec bolo vystavené v New Yorku a teda malo to úplne iné ohlasy práve preto, že samozrejme sa s tým dielom veľmi stotožňovali kvôli Black Lives Matters. My sme vlastne využili text na soche Jana Palackého a sme vlastne celou to performance chceli naznačiť, že Rómovia sú českí občania. A že vlastne došlo k smrti českého občana. Je to vlastne policajným útokom a zomrel v roku 2021 Stanislav Tomáš. Ono sa to ale deje samozrejme oveľa častejšie a teraz nedávno zase zomrel jeden rómsky chlapec kvôli tomu. Vlastne posledné dielo alebo posledná performance, ktorú sme robili v rámci Romane Kale Pantera, je Zlatý mindráček. Ale ten sa taky venuje výskumu. Bolo to vlastne tento rok a sme vlastne urobili výskum všetkých nenávistných, je to taká, že anticena Zlatý mindráček. A robili sme výskum po 89. Všetkých nenávistných protiromských výrokov od politikov, ktorých teda je habadej a je vlastne šílené, že do dneska akože ani Romea, ani Hate Free ako takýto výskum neurobili. Súčasťou toho výskumu bolo, že nakoniec ako samozrejme tie všetky nenávistné vety ako chceme zverejniť online, ako po tej performance. Ale v rámci tejto performance, akože čo bolo zaujímavé, alebo jak bola plánovaná participatívne a vlastne organizovali ju akoby Rómovia, ale tie všetky nenávistné prejavy českých politikov čítali nerómovia, čítali omylom
akože proste diváci, ktorí tam boli, alebo ktorí proste boli na okolí. Takže, alebo ktorí boli no, tam. Takže bolo veľmi vlastne akože zaujímavé, akože aj energeticky, alebo vôbec, všeobecne, že táto participácia tu bola a že vlastne oni zahrali tých politikov. Inak to trvalo asi vlastne hodinu, kde sme rozdávali ako tie ceny. A to je vlastne akože najnovšia performance a ešte by som ale chcela, predtým, jak skončím, vám ukázať úplne najnovšie dielo, ktoré je teda akože performance k bohyne Laktérie, ale ukážem vám iba trošku tej performance, ale vlastne vznikol aj hodinový film v rámci Slow Movie, ktorý vlastne teraz pôjde na niekoľko festivalov a kde práve využívame rôzne vizuality z rozsiahleho projektu Laktéria, bohyňa Laktéria, ale taktiež vlastne používame, prvá polovička 30 minút je text o ženách migrantkách od Evy Valentovej a druhá polovička textu je vlastne o ekológii, o ekologickej nespravedlivosti a vlastne o neprístupe vody v rómskych osadách. Tak vám iba ukážem kúsok. The mycelial goddess. I come to you from the heart of forests, where roots intertwine like whispered secrets. I am Laktéria, the mycelial goddess, who weaves the eternal networks. My milk flows through the underground veins of mycelium, a sacred nectar that binds you all in kinship. You who are looking for a deeper bond within nature, tread softly on dew-kissed moss, your eyes alight with reverence for my gift. Through fungal networks, you seek communion and collective connections, to sip from the chalice of mycelial wisdom. Sisters and brothers, heed my call. I beckon from the heart of the forests. Unite in the siblinghood of lactism, where political and geographic borders dissolve and bonds grow stronger. My tendrils reach beyond the soil, entwining hearts and bridging souls. I teach you the dance of reciprocity. For every drop of milk shared, 1,000 blessings flow. Sisters and brothers, heed my call. I beckon from the heart of the forests.
Unite in the siblinghood of lactism, where gender and race inequality dissolves and bonds grow stronger. Ecofeminism whispers in the rustling leaves, justice extending not just to humans, but also to ferns, foxes, and fungi alike. My gaze sees no divisions, only the delicate threads that weave existence. Sisters and brothers, heed my call. I beckon from the heart of the forests. Unite in the siblinghood of lactism, where hate speeches and censorship dissolve and bonds grow stronger. Each voice in my network is a note of artistic expression. A polarized society, culture boycotts, and cancel culture do not exist in our community of siblinghood. You nourish your spirits with my divine milk, my essence flowing through your veins. You are kin, bound by more than blood, a tapestry woven by the mycelial hands of my will. So raise your cups to me, the mycelial goddess Lacteria, the whisperer of siblinghood's roots. In my embrace, you find unity, and lactism blooms, a world free of divides and conflicts. I'm happy with my own company. Switch the lights on, I can see it finally. There's no place I'd rather be. There's no place I'd rather be. Oh. I keep my heart soft, I let myself get lost. Let my soul cry and speak my mind. But it gets dark sometimes. I'll take care of my flowers. A inak tú performance so mňou vlastne v Čechách, ona mala sa uskutočniť v Izraeli, teda v tom prípade by vlastne to naše izraelské laktérie, izraelsko-palestínske laktérie s nami hrali. A vlastne sa to uskutočnilo v rámci Reconnect festivalu na Piacete Národného divadla a vlastne so mňou performovala Vierka Duždová-Horvátová, Tran Hong Van a Truong Tui. Takže my sme vlastne ako spolu stvárnili bohyňu Laktériu. No a vlastne úplne posledné, čo vám chcem ukázať, je Artivist Lab, ktorý je už 7 rokov vlastne súčasťou mojej praxe. Vznikol v rámci môjho PhD výskumu na Akadémii výtvarných umení. A vlastne som hrozne tomu rada, že som si dala ten čas na akadémii. Ešte som to nedorobila, takže ešte musím makať. Ale že som si dala vlastne čas sama pre seba študovať umelecký aktivizmus a na chvíľu sa akože zastaviť a zistiť, ako vlastne aj teoreticky tá moja praxa funguje. A mne teda osobne ako ma to veľmi posunulo. A aj celý tento projekt Artivist Lab mám veľmi posunul. Samozrejme zase je to na interdisciplinárnej báze. To, že to je vlastne v Hybernskej, není len tak, ale je to práve preto, že my spolupracujeme nielen s Akadémiou výtvarných umení, ale práve s UKAčkom, ako Univerzitou Karlovou. Takže buď s romistami, alebo s rusistami, akože sinológmi a tak ďalej. Snažíme sa vlastne vždycky nejakým dielom jedným umelca doniesť nejakú veľkú tému. V poslednej dobe sa vlastne stále viacej a viacej venujeme
vlastne exile artist, akože umelci v núdzi a umelci v exile. Ten výskum my sme robili už pred vojnou, teda pred inváziou ruskou na Ukrajinu, ale v rámci akadémie vznikla vlastne ABU pre Ukrajinu a v rámci nej som ja založila Artisan Need rezidenciu v Artiviz Labe a ďalej sa snažíme, ako keby, alebo ja sa snažím spolu aj s členmi Akadémie výtvarných umení ako založiť na akadémii a aj s nejakými inými inštitúciami možnosť pre umelcov prchajúcich z války nejaké rezidencie dlhodobej. Takže vlastne na tom pracujem už skoro niekoľko rokov. Toto je Robert Gabriš Darina. Som veľmi pyšná za to, že vlastne akože Robka som ja navrhla na cenu Chalupeckého a som veľmi rada, že ju dostala. Som veľmi rada, že sa dostal k finalistom. Už sa to nedostáva našťastie. Takže niekoľko pre mňa je to veľký úspech, že ja som vlastne strávila 20 rokov ťažkým bojom a nielen ja, akože plno iných aktivistov, intelektuálov sa snažili, aby do homogénej českej scény a slovenskej prišiel rómsky umelec. Okrem iného, my sme vydali knižku Fo všem, čo bol tiež interdisciplinárny projekt, má recepty, ale okrem receptov vlastne je tam aj vo vietnamštine celá situácia vlastne druhej generácie Vietnamcov v Čechách. Každý rokom vystavujeme vlastne rómskeho umelca, česko-vietnamského alebo vietnamskú umelkyňu. Pracujeme veľmi často s krajinami bývalého Sovietskeho zväzu a snažíme sa vlastne pracovať s krajinami, ktoré ešte stále to Rusko má veľký ako politický impact. Snažíme sa pracovať s umelcami, ktorí majú problém buď v Bielorusku, v Kazašsku, Kyrgyzsku vlastne sa vyjadrovať. Takže veľakrát texty, ktoré máme na stránkach, nie sú práve texty. Tento rok sme vystavili napríklad umelcov, ktorí sú tiež Artist in Need, ale sú z Nikarague. A vlastne celý text, ktorý máme na webkách, je fiktívny, za to, že akoby ich nikaragujská vláda mohla akože v podstate až odstraniť. Takže ozajstný text kurátorský bol iba priamo v galérii. Takže sa snažíme spolupracovať takto s nimi. Napríklad toto bol projekt so študentami, ale je to projekt Hanan Abu Hussein, palestínskej umelkyni, s ktorou už dlhodobo spolupracujem. A ona tento istý projekt urobila v Palestíne v tom istom období a bolo to v rámci Zažiť mesto inak a taky s palestínskymi študentami. Takže a to bolo v období ešte, kedy nikoho v Čechách Palestína nezaujímala. Ale veľmi sa mi páčilo, že prebiehal vlastne v rovnakú dobu u nás v Prahe, tak jak vlastne v Palestíne. Určitú dobu sme využívali, akože, alebo toto je Aneta Monakviša, Lucia Tkáčová, toto je vlastne Richard Wiesder, urobil sochu, ktorá je taký ako vlastne úplne úžasný statement o freedom of speech, takže tam ľudia vždycky u nás v kampuse vylezú a kričia, čo chcú. 3 roky sme vlastne mali galériu aj v GZG, galéria v Hradci Králové, sme robili v Centrum umeleckých aktivít, kde sme vlastne skúmali, a sme nechceli byť centralizovaní iba v Prahe a sme chceli skúmať, jak umenie a aktivizmus funguje proste v iných mestách okrem Prahy. A tento projekt ako veľmi úspešne fungoval 3 roky a teraz vlastne sa snažíme skôr začať fungovať nejakým spôsobom v Kazachstane a v Poľsku a v Bielorusku a tak. A v Brne taky. Toto je práve to Fo, čo som vám ukázala, ktoré máme.
A v rámci zisťovania, či teda umelecký aktivizmus môže niečo zmeniť alebo nemôže, po dlhých rokoch som dospela, že áno, môže, ale musí to byť inštitucionálne podporené. Alebo to môže byť taký punk, jak sa nám podarilo urobiť s Emíliou Rígovou. A to je, že sme vlastne v rámci jej výstavy umiestnili v kampuse Hybernská pomník rómskeho holokaustu. Ale vlastne nám to dovolili, vlastne šéfka kampusu Hyberská nám dovolila ho umiestniť. A tým pádom máme na Prahe 1 takýto pomník, hej, čo bol zámer práve nabúrať vlastne celý ten systém ako takto umeleckým dielom. Toto bola práve výstava, ktorá mala podporiť ruskú kolegyňu, ktorá mala byť na niekoľko rokov odsúdená. Odsúdená kvôli vlastne feminizmu. Rôzni kolegovia, buď ruskí, jak Pussy Riot, s ktorými som spolupracovala, tak nám poslali akože svoje diela na jej podporu a pozvali sme ako vlastne českých autorov a autorky. Takže vlastne tá výstava vznikla veľmi rýchlo. Tu bolo veľmi zaujímavé, že vlastne v ruských novinách písali, že teda Česká galéria podporuje Cvietkovú a že jak je to možné, že teda ruské inštitúcie umelecké ako toho nie sú schopní, ako samozrejme nie sú, lebo je to zložitejšie podporovať tam ako ja v Prahe. Tu tiež veľakrát sa stalo, že umelci nechceli, väčšinou tí mladí, ktorí žijú v Čechách, ale sú Rusi, tak nechceli a báli sa verejne vystupovať na tej výstave, takže robili inkognito. Že sa báli, aj keď tu žijú, že by proste bolo ublížené ich rodičom. To sú veci, vlastne, ktoré my si ani nevieme vôbec predstavovať, takže my sme mali pripravený celý doprovodný program, ktorý sa šílene menil, že ľudia dostávali strach. No a potom... Tak. A to je asi všetko. Keby ste mali otázky, alebo...